Čaute ľudia, vítam vás v ďalšieho videa. Hráme sa znova po Maxio vs. reklamy. Prečo aj ne? Dneska chcem byť už top 10 alebo 9 alebo 8. Fakt už chcem byť. No teraz. No to jak sa bavte, povedzte. Víte, že to kilo, čo to je? Svíra nejaké. No to je moja skúka. Ajaj, pivo, to už som zapýtal. Aj, čo to? Teraz sa zastra. Ale to zase prdeli. A ďalšia reklama, a majka by som to zmohol vykrát. Panda, nezabíjaj. Ty si čo to je vlastne panda? A toto je ten nový skin jeden. Zajtra si ho možno dám nosný, sa ľúbi. Čo mi dvede? Daj mi niečo. Do prdele aj. Predtým som bol v tom 10 a 9, keď som hral pred chvíľu. A ešte toto si zahrám, to určite si bolo. Loading. A čauti. Je to sa zase s kúnkom puste. A vydám ešte jedno video, možno, že povest. Tu. Po telese. Teda. Hudia! Logiky. No vidíš, to ja som opitý normálne asi. A ja to tu, hej. Jo, ja som za to určite opitý. Dal som si asi jedno pívko, ty vole. Hotel. Typom. Hľadám. Nehľadám žiadny, už mám. No, hotel, prvá 6 napív, ty vole. To by chceli iba boháč, ty vole. A toto je na to, aby ste aj veľmi rýchlo sa neobývali, je? A to je, tak to je dobré. Ale by sa či to. Hupuča, šofa! Konečne aspoň 1 kilo. Yes, tak škilo. Hupuča, what fuck. Ideme si dať iný skin, už ma tento moc nebaví. Ukážem vám iné dome pandu teraz. Like up the LB, tango začo. Vidíte, panda vypadá hnusno, mňa sa to nelúbi. Žiadny rasizmus. To nie, ale... Na muzi. Ne, ty hlobné. Jo! Ne, to je moje. Ne, toto, čo sa to... Ne, robíš to, čo si teraz myslím. Ne, šus. Ty rasista. Zasraný rasista. Ne, ovca ma zabije ešte. To ne, to v žádnom prípade ma nezabije nejaká hnusná ovca, ktorá vypadá ako nejaký svetulný vec. Otočíme sa druhý stranou. Nubak. Ne do prdele, baka. A ty vole, tak opět vypadá najväčší debil, ty vole. Ja som priznal. To je k som holte. Ale keď ja mám náklad, možno hovn. 2 alebo 1. Klikni. Aj tu sem. No, tak sprosto by som aj nemal dávať. Som 410 a 11 tak 491 jen.
Vynikajúce. To strel, gospode. Kill, yes! No tak vynikajúce. Mohol som to aj typovať. A Google Map Pack tiež mám. Môžem vám ukázať na 40. úroveň. Alebo čo to je? Level. Alebo čo? Keď chcete, tak sa tam volám zabíjak. Keď chcete dať surovinu, alebo môžem nahrať vám to niekoľko vojakov. A na Maj a na Clash Royale má 5. arénu. Moc nezbieram, tí boli. Ja vás skôr bojujem v takých tým boje. V klanu. Som hneď za nimi 2 volám sa. No ja pijak ináč. Rena Moon, ten je tiež samo sa volá taká ško. Ment, ten sa volá Martin, alebo Honza po česky. No tak, ešte tam 2 pokusy, tedy a ešte koľko. No, ty hovno, ty si nezašal z hlavu, alebo čo. A toto už určite nedáme. Bezešekaj, ty herne Medi, alebo ak sa volal ten kokopes. Jimbo. Možno ich dokumentoval povedať, že toto je vaka, aký syn. Svegel jak svina. Ej, bebe. Ičuskelu, ičubiš. Nádeš kokopes. Toto stíla sa ja bude toto. Ale bude mať to takýto Ty hovado nešeruj, toto je moje žrádlo, to ja toho zabil, ale ne, to je iba, to sú guličky červené, alebo jaké to sú, všelijaké sú, aj farby sú, všelijaké a také tie tu na nami, what the fuck. No, toto je hnusné, si teda aspoň normálne, ale zase sa mi laguje. Padnice. To za napstina. To je po 10 minút. Je 7:30 presne. Minúty a sekundy. No viem, ako sa bude som to začína sa lágovať. No už pôjdu, žádne už to dokončí. Ty vole, kúči sa debil. Už páči, už sú ty páči, hovado jedno hovne. Musí to restartovať. Promiňte. Ale musí to restartovať. A teraz ukážem iný skin. To je to posledné, to je najhnusnejší. Aha, to alebo čo to je. Áno, metropola východu, myslím. Počkaj, napravím troška kameru. Tak. Ja som tu. OK, že toto nemôžete šať, keď je niekto zinfekcovaný, alebo... Čo to je brambora? Nejaký do Rantahu, nejaký z Chorvátska, nejaký muž, nejaký gej. Ešte 2 pokusy možno dáme, 3-4. Jak vyjde čas vyjde. A ty zdochneš, pse. Ty zdochneš, zdochni! OK, tak ja zdochnem skôr než ten pes. A prvý padne. Hej, som zvedavý. Teraz vám ukážem môj najobľúbený skin. Tento. Trapný, že? Tak čo si budeme dovoliť? To mi nechajte niečo. Ešte tu zdochla patafaka. Tak sme sa zavraštili. Tak ahojte ľudia. Zdraví vás samo halata.